Oho, sa rozhľadia, my musíme ísť z nástupišťa číslo 3, ideme zase z MBčko, lebo nestíham vymeniť autobus. A už mi tam nastúpili, keď som dotočil to jedno video ľudia. Máme zatiaľ akože trojku, že výskumné ústavy, ale harmonogram si fakticky musím jízdny žád zrušiť, lebo my ideme mimo jízdny žád. A nejdeme proste... My ideme proste akože trojku, ale ideme mimoriadny spoj. Miesto českých dráh, takže už si tuto nahodím CD. Čo by mi malo zobraziť zadu, tuto ešte ne. Tam mám ČD. Keď tam mám zhadu a vpredu ČD, tak im je jasné, že idem na vlakovú stanicu miesto českých dráh. A nejdem na výskumné ústavy, jedine, že by tam čakal jeden človek, môžem na tie výskumné ústavy samozrejme, že hodiť. No a tak ďalej. Zavžeme dveže. A nestojíme nikde než tam, len musím vyhodiť. Tuto je to. Na hrani doprava českých dráh. Už to tu máme za vlak a ideme za autobusu proste, ne? Logika, ktorá nepúšťa. Ešte mi niekto ide na autobus. Nejdu, dobre. Takže ideme na to. A užite si iný pohľad jazdy na kohetice, jak z linky 3. Bude vás to baviť. Vieme, kedy to je MPčkou. Neutrál. Jako Rasťo. Vypne motor ako Rasťo. Keby on to videl, tak jede on. Tankovky čakajú na trojku. A pribrzdíme si už ako Rasťo. Ešte to stíhem odbočiť s vypatým motorom, to je super akorát. Tuča vyjebaná! Ale to tá škodovka. Toto on sa zachytil o značku. Toto by Rasťo ozaj neurobil, to je pravda. No nadol by si to. Žak preto večne meška, lebo si to večne odhaduje. Kokot. Ale Rasťo teraz ja kokot, lebo sa nabúra. Všetci hovorí, že je na piču šofer, ale on dobrý šofer, ne? Ale ten jeho kolega dobre šoferuje, ten menej meška. Šudas to rozbehnem ako Rasťo a teraz to vyjebem a pohodom. Na náznak, že nie som trojka a nestojím, ale už to vydležať a podľa transparentu, že nie je to linka 3. Kokote! Toto sa robí, ty kokot! Vyjebaný! Počkaj, nestíham vypad motor, tak to... To bol Eurotrack, už sa prevráti. Puče! Ja mám rozbité sklo! Kurva! Kurva! Kurva!
to s vypnutým motorom môžem zaradiť a ísť ešte ďalej. To jeden proste z kopca. Ako rastro. On s tom manem mu to išlo a týko, dokáže, neviem či už to nemá sama brzdiť. Na aute my to máme v klia a normálne už nemôžeme. Musí to ísť len na neutrál, nemôžeme vypnúť motor, lebo to automaticky zabrzdí. On to v mane mohol, tak to šetrí palivo. Ale v škodovke to tiež môžeme robiť, takže... Či v mane alebo v škodovke, dá sa to. Dokonca aj sorky mi to urobá. Neviem ako v realite, to už možno keby on mal sor, tak by musel tiež len na neutrále. Nemohol by vypnúť motor, proste ne. Dáme Dčko, zaradíme a ideme pekne rovno toto do pruhu. Tu sa to nedá, lebo proste sú tu autá. Takže že by išiel jak rastio. Na neutrále môžem ísť. Tá frídecka. Ona sa volá Masaryková trieda. Ideme jak rastro s vypnutým motorom, no dobre. Naštartujem. Ako, že keď to náhodou vidí, aj vidí jeden kamarád, on vie, ktorý raz čo, tak vidí, že šetrím palivo aj ja, že to nie len jeho rodina. Neviem, či je to strýko, alebo čo. Ale akože už som dlho raz ťa nevidel, neviem čo, ešte niekedy uvidím. Keby som išiel aj za kamošmi, tak asi určite netrafím raz čo už medu. Idem rovno. A keď mu poviem dobrý, tak on pekne vždycky odzdravil, že serus. No jak, no. Že sa to dá, smieš sa dá. Som taký kamarát. Rasťo. Kamarát šofér. Ešte v Trnave mám jedného takého kamaráta, ale neviem šoféra, ale neviem jak sa volá. A ten tež, on už kýva, keď ma vidí. Ale už som s ním akože nešiel, ale videl som ho ako za autobusom kýval, lebo on bol známy jednej mojej kamarátky. Už som dlho nevidel ozaj. To už sú roky, ešte som tu chodil do školy, rezal jednej lavice a odtedy som ho ozaj nevidel. Iba raz Tesku a to som sa ani neprihovoril, lebo nejako... Ja nevím. Takto sirota. Bol žila len zo sestru. Ale už som dlho od nej nič nepočul, takže... Nebudem o nej rozprávať potom. No bohužiaľ, ideme na stanicu, no. Tu už nemôžem vypnúť motor jak Rasťo, lebo tu by ma to vycúvalo, a ako Rasťo. Lenže Rasťo necúva s vypnutým motorom, ale so zapnutým na zastávku. Jasné, čo by to obchádzal kol dokola, nech si nacúva kamarát. Do puče! To by ani raz čo nespravil tak, že je. Sa mi rozjebalo aj sklo, ale som to akurát opravil. Musíme brzdiť. Brzdiť! Ocas, brzdí, ocas. Ocas, no. No, dobre.
tak odboč, odsas! Odsas prostý! Tam akurát stojí trojka, my sme ju dobehli k vlaku. To tak má byť, dobehnú trojku proste do piče. Čo? Tak šú trojka odíde. A my proste... Do tej trojky len nastúpil, to čo je za debile? Hej, tak ideme vlastne na výskum aky, lebo ja sa nemám kde otočiť. Jaj! Ja som kokot. Veliký kokot. On je tu na výskum, ne? Akože toto je ale spoj za vlak. To čo ste si pomýlili s čím? Oni sú debili. No dobré, akože ja na ten výskum nejdem, tak inak nemám problém odvesť, keď tam idem. Takže ako oni by mali správne vystúpiť a ísť na vlak, ak idú henty, lebo je to spoj k vlaku. Ale oni keď sú ísť ako do roboty a zvolili si takéto spojenie, tak mne to vôbec nevadí. Akože český dráhy a idú na výskumné ústavy, stvorím, že 3 za tým, nech môžem ísť. On zase by mal ísť ako trojka, to ne. On by mal ísť naspäť ako české dráhy a zase ako trojka. Pokazené, ty kokot. No dobre. No, jedeme na to, tak. Prečo on nešiel tou trojkou? Určite by tam bolo mnoho skorej, jak keď ide týmto českodráhovým. Zadarmo je aj ten, to je jasné. Tak je teraz tá... By sa malo správne odbočovať takto. Jak som to správne pochopil, ale môžete aj hentať odbočovať, keď máte klbák, lebo sa z letu odbočuje strašne. Aj s krátkym niekedy, takže je lepšie ísť tedy rovno. Ja akože takto, že ešte takto nahovado vytáčať. Ale správne by sa malo ísť tak, jak som ja išiel, a keď sa odbočuje hentam, tak by sa malo ísť tak, jak keď ideme normálne takto a odbočiť. Nerovno. Spoj českých dráh bere aj na tej zastávke, aj na tej, takže oni si to niekedy aj milia z trojku centra, no bo trojka nebere na tej, aj na tej. Ale teda no, čo už, no. Čo to bere? Však ale ja chcem vytočiť to! No, pod rebel. Škodovečka. Ocaska. Ocas. Ty ani raz to nefejlil, jak ja. Však ale výskumné ústavy, kokoti. Však ja ďalej už nejdem. Akože ja som aj tak sa nemal ísť, dám si kojetice, čo urobá. No konečné! Kokoti piču si vyjebaný. Dobre, idem na odstavisko. Bo aj tých asi možno budem brať jaskolkovým, uvidíme. No dobré ľudia, majte sa krásne, lebo toto je zatiaľ pauza na ten spoj českých dráh, takže ja už naspäť nejedu. Fakticky si môžem urobiť taký... screenshot. Screenshot si neudelám. Ja si môžem urobiť odsiaký inakší screen. Takže ľudia, majte sa krásne, užívajte si život. Čisto a bez riechu. Ľúbime sa, neľúbime, ale ne. Lako, niektorí ľudia majú radi youtuberov, niektorí ne. Takže, zdar akcip a čau čau. A za túto linku, keď som si dal námahu to natočiť v jednu sobotu, tak prosím, like,
odber aj vzdielanie. Takže za reakcii iba čau, čau, čau. Sa s vami loučím. Čau, čau. A čau. Čau. Sprdol do mikrofónu. Tebe vidí. Chovada vyjebané. Skurvené.